Chalaniky stojí dreva. Manko, sadni si, že nevidím tam ten kút. Ivanko, pozri sa. Ivan, pozri sa. To máme. Pozri, vidíš to? Vidím, to je pravda. Ja si dám pozor po jednu. Je. Ja som rodička Slavkoviča. Ja by som teraz si dovolil zo pár slovami priblížiť dôvody, pre ktoré sa tu stretáme. Takže želám pekný a dobrý deň všetkým, vážení priatelia, turisti a turisti. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítal na tomto nádhernom mieste, nachádzajúcom sa na hranici Chalnického Chotára. Ďakujem všetkým, ktorí ste prijali naše pozvanie, neľutovali ste námahu a prišli sem k Slovenskému dvojkrížu pod Ostrým vrchom. Odmenou za vynaložené úsilie a sily pri výstupe sú krásne výhľady na obec Kálnicu za mnou, ďalej na Nové Mesto nad Váhom a Veľkú Javorinu. Vidieť odtiaľto zrúcaniny hradov Beckov a Tematín, v diaľke chladiace veže atomovej elektrárne Jaslovské Bohunice. Za dobrých poveternostných podmienok možno uzrieť z týchto skál i mohylu na vrchu Bradlo v Mijavskej Pahorkatine, ktorej sníva svoj večný sen veľký syn slovenského národa, generál Milan Rastislav Štefánik. Naše dnešné stretnutie je v poradí 6. V pozornosti vás, ktorí tu chodíte pravidelne, asi neunikli drobné zmeny, o ktoré sa zaslúžili naši priatelia a nadšenci okolo inžiniera Borcovana. Zrekonštruovaná a zastrešená je tabuľa s nápisom vedľa kríža, pribudli nové lavičky a tiež niekoľko smerovníkov pri chodníkoch a cestách. Všetky úpravy sú robené za účelom spríjemnenia pobytu návštevníkov, aby si mohli vychutnať naplno krásu zaujímavých scenérií Povazského Inovca, oddychnúť si a načerpať čo najviac nových síl a energií. Turistickým výstupom a pobytom na zdravom horskom vzduchu si upevňujeme svoje fyzické zdravie a vylepšujeme kondíciu.
spomienkami na historické udalosti z dejín nášho slovenského národa pokúšame sa upevňovať a rozvíjať naše národné povedomie a národnú hrdosť. Lebo my Slováci právo môžeme byť hrdí na svoju minulosť. I keď náš štát, Slovenská republika, píše ešte len prvé 10 ročia od svojho vzniku, svojej histórie, slovenský národ ako taký patrí k najstarším európskym národom s bohatými kultúrnymi a historickými tradíciami. V našich dejinách je veľa míľnikov, historických medzníkov, ktoré sú hodné spomenutia, ktoré sú hodné oslavy. Týmto patril i Jozef Miloslav Hurban, prvý predseda Slovenskej národnej rady, kodifikátor slovenského jazyka, ktorý k našej kalenici mal vrúcný a úprimný vzťah a ktorého 200 výročie si pripomenieme v budúcom roku. Snažili sme sa vytvoriť miesto, kde sa dá zamyslieť. Tu zostaň a načúvaj. Duch predkov tebe vraví. Ak nechceš počúvať, nebudeš nikdy zdravý. Tu váh mi čistí krv, kojí ma ako matka. Tu sochoň a inovec chráni domov môj, reč predkov tečie sladká. Z prst tejto zeme mlieko pijem, tu mi je láska chlebom, vymýva rany jazvy zjatrené, lieči ma, spája s nebom. Ťa skrývam. A keď ťa z rána žhavé slnko zláti, tatranským obrom uprene sa dívam, po stráňach čujem kostov inovati a tokot zvonov, sladká moja mati. O zem si krásna, mati moja sladká. Oráčom tvojim kývam v rodnom poli, kde vák sa perlí, šuhaj ovce hladká, kde klasov spev sa vlní po údolí, to si ty, moja domovina sladká. Nech rod tvoj slovenský z každej sveta strany sám mocný Boh z neba od záhuby chráni. Však ťa zvezú do...
komu moja pieseň slávou zazvoní. Kdo si stojí človek, opriam hrkne svet, komu nás sa to